Čaute, víte vás, Flexi pri celkom tak nie tretej epizóde nášho Military Show Off. Bude to skôr taká subséria v rámci tej väčšej série a ideme jej postaviť podľa náhľadu. Áno, bude to veľká bojová loď zo železných blokov. Nehovorte mi, že som sa zopanec, viem to. No dobre. Takže vrátil som sa z Londýna, bol tam super. Keď toto natáčam, už nejakých 30 minút by tam malo byť video s vlogom. No a tak poďme sa pozrieť na to, čo som zatiaľ urobil. Takže túto loď som začal stavať dnes ráno, včera večer. Dnes ráno som sa na ňu pozrel lepšie. Čiže tieto 4 hadice sú na získanie oného. Jednoducho, keby niekto chcel na loď nastúpiť a majiteľ loď, aby s tým súhlasil, mohol by toto spustiť. Spustí sa voda, nabehneš na to s člnkom, alebo bez člnkov, to je jedno. Vyskočíš na rebrík a môžeš ho zavraždiť. Alebo použiť jeho loď ako dopravný prostriedok, stopár. Dobre, ďalej, toto určite viete, čo je, už ste to videli na tanku, už ste to videli kde všade. Iba na tanku. Chvíľu počkáme, toto je neautomatické. No, to je celkom slušný výstrel. Občas uvidím, ako to vybuchne v diaľke, ale teraz som bol šťastný, čiže sa mi to nestalo. Čiže takýchto kanónov máme 6, sú veľmi jednoduché, už som vám ukazoval pri tanku iba v automatickej verzii. No a tu máme 6 gunometov, ktoré sme si ukazovali jednak na tanku, druhák na lietadle, čiže tie tiež nebudem ukazovať bližšie. No a to sú tieto, au, flagy. Zapnú, čiže hoci kto by v tomto území, a musím ich vypnúť, lebo lagujú, dobre. Hoci kto by sa chcel nalodiť bez povolenia lode, je z neho KFC. Takže tak, čo máme tu pekné vysvietené pod palubie. Na palube ešte plánujem postaviť nejaké kajuty, protilietadlové diela, áno. Pokúsim sa na nejakých popracovať, lebože tie mi väčšinou vybuchnú rovno do ksichtu. Nesmiete sa mi, je to tak. Nie je to práve najľahší job postaviť protilietadlové dielo. No a neviem, možno ešte vzlietaciu plochu pre lietajúce stroje so slime blokov. Áno, v jednej osmičke budú lietajúce stroje so slime blokov ako skutočná vec. Čiže tak, to bude taká kratšia epizóda, povedal by som. Nie je to veľmi čo ukazovať, všetko sme si už ukázali v iných epizódach. Čiže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, ak sa vám nepáčilo, čo tu ešte robíte. A ak sa vám páčia moje videá, chceli by ste ich vydať čo najčastejšie, kliknite na tlačítko odoberať. Lúčim sa s vami, dovidenia.